Kápo, teba áno, túto skladbu ti chcem venovať z lásky. Dúfam, že to dlho vydrží. Láska, chcem s tebou, lebo ťa milujem. Neviem, čo bude s nami, to fakt neviem. Vidím na tebe, že ma miluješ, ale ty si ticho a nič mi nepovieš. Ale prosím, moju minulosť nerieš. Ja som dobrák, ty to veľmi dobre vieš. Potrebujem ťa viac ako kyslík. Vôbec sa nemením, som ten istý. Pamätám na teba, poslala si ma, tak mi treba. Ja ťa milujem, len teba. Prepáč za všetko zlé, sú to spomienky. Bol som decko, vymienial som plienky, pampersky. Milujem ťa. Pamataj túto vec. A tvoje oči sú najkrajšie na svete. Ja ťa milujem, všetci to dobre viete. Prosím ťa, nehnevaj sa na mňa. Ja viem, že miluješ iba mňa. Tak prosím, daj mi ešte dve šance. Chcem byť iba s tebou, to sa mi zachce. Teraz nahrávam jak najväčší magor z lásky k tebe. Tak mi nehovor, že ne, že ťa nemilujem, lebo ty si jediná žena, ktorou chcem byť a preto rapujem. Vôbec nerobím pičoviny, ale ja to viem, že ťa milujem.